Takže ja vás zdravím, moje meno je Losaj a vítam vás z môjho prvého dielu eh, na singleplayeru. Môžete ma poznať z kanálu Boom TV, ale tam už som skončil. Toto je môj nový skin, ktorý budete vidieť veľmi často. Na tomto budem hrať, teda pokiaľ si ho nezmením. A som si trošku niečo nazbieral, takže teraz sa pobereme tým smerom. Som rád, že to je džungla, lebo tu si môžem chodiť pre nejaké to drevo. Keby som chcel nejak skrášľovať dom, v ktorom budeme bývať. Výborne, sú tu ovce. Sa mi páči. A i kravy, výborne. Ja si teda teraz idem vytvoriť crafting a styky. A idem si teda naťažiť túto kameň. Crafting si položím sem, spravím si krompáč drevený. Tak, a teda si idem tu trošku naťažiť. Máme tam coal, výborne. Dúfam, či z tohto singleplayeru natočím ako super veľkú sériu. Aj nejaké automatické farmy by som chcel robiť, XP farmy, ale to moc predbieham. Ešte sa tam musíme na takú úroveň dostať. Na úroveň redstone, ironu a podobne. Ospravedlňujem sa vám za lagy, lebo som úplne kombo v oprave a aká tá oprava bola drahá, tak moc ho neopravili, by som povedal. Uhlie vyťažím až s kamenným krompáčom, lebo to strašne dlho trvá, keď niekým vykopem s dreveným. Takto. Rád by som akože minul tento krompáč, lebo nechcem ho mať niekde v Česke schovaný alebo niečo také. Mohol som ho hodiť do lavy tam, ale nevadí. Spravíme si nejaké tie súrovinky kamenné. Pôjdeme zabiť aj to ovce a kravy. Výborne. Tak, teda si pôjdem teraz vykraftiť, si spravíme krompáč, pomaly stack toho cobblestoneu. Tak a ešte si spravím sekeru na drevo. Tak, toto už horia stromy od tej lávy, výborne. A tu zase zabíjam tie kravy pod sem. Ten coal som chcel vyťažiť, že? Ale to vyťažím potom. Máme tam krásne prostredie. Som sa trošku zranil, nevadí. Lak. Pozrieme sa, aká má stavenie písul, jasné. A ešte zabijem túto kravu. Či ovcu. Tu boli ešte ďalšie dve, kam sa podeli, tu sú. Tak, dobre, máme presne 3. A teraz to drevo by som chcel, lebo nemám toho dreva nejak moc veľa, ale idem najprv vyťažiť ten coal, čo som chcel. Ten kde bol, tu je, výborne. Tak, tu sem. Tak, dobre, coal mám.
tu je? Ešte nejaké kravy tu máme, tiež pozabíjam. Mám ďalší koul. Výborne, máme tu kravy. Aj sliepky tu máme. Poď sem. O, vajíčko. Zniesla. Jedla akože chcem mať jedla dosť. Tam som si všimol, že tam je nejaký ten strom. Chcem. Nebudem ťa tu naháňať. Zoberiem toto. Sliepočka moja. Poď sem. Tak. Koulu tu mám dosť, sa mi páči. Ale najprv pôjdem pre to drevo, čo je tuto hore. Potom si môžem ísť naťažiť. Už nemôžem behať, tak sa trošku tu napapám iba tohto surového. Nech môžem ho trošku bežať. Tak ešte tento hore. A ja idem teda naťažiť tento koul, čo tu je na zemi. Veľa koulu treba. A pôjdeme sa niekde usadiť. Alebo niečo preskúmať. Však jedla máme dosť. No už mám taký pocit, že sa stmieva, tak si tu dám iba takto bacnem posteľ. Teda crafting a spravíme si teda posteľ. Takto. A môžeme sa potom hneď vyspať. A ja tu posteľ hneď rozbijem, iba aby prešiel ten deň však. Nebudem sa tu strať s tými monštrami. No už môžem. Či už sa stmieva, prečo nemôžem ísť spať? Zatiaľ si teraz spravím tú furnisku. A dám teda to jedlo. Nech tu máme nejaké svetlo. Dobre. Sa môžem vyspinkať. Krásne, tak. A okolie žiadne monštier není plno, takže ja si tu teda ešte máte ten koul. Takto. Krásne. Chcem napapať, zatiaľ 3 stejky, no 4 nám budú stačiť. Nech sa nezdržujeme. A dobre, si zoberiem teda tú furnisku, si zoberiem aj toto. Postiaľ sem paček k nohe. Tak a ideme sa ten niekde niekam usadiť. Koulu mám tak prekvapivo na začiatok dosť. To sa mi páči. A teda teraz môžeme sa niekde usadiť. O, tuto máme krásne prostredie, hneď vedľa toho džungla. Pane Bože, to je dobré. Zasobený koul. O, tam je dole pumpkin. Tak to sa mi začína páčiť. Pekné prostredie tu mám. 3 pumpkiny tu mám. Ešte tu mám koul. Pekne. Sa neviem, jak sa mi doplní život. A tam sú prasce, tie zabíjať nebudem, však jedlo mám ešte dosť.
No, keď už tak ich zabijem potom. A ja teda sa pôjdem pozrieť do toho lesa. Mám teda dosť. Super. A super, máme stack koulu. Však býva v týchto zimných tých kamenných údoliach, či jak to mám nazvať. Pozor, láva, to nepôjdem. S týmto lagmi určite ne. Je tam veľa koulu, ale ironu tam veľa nebýva, preto by som chcel preskúmať nejak aj tú jaskinku ironu. Lag jak sví. Miro, toto je teda, to je drzosť, Miro. Dobre. To som moc neskočil, ale pekný parkour. No, takže tu máme nejaké územie. No, nechcem mať drevený dom, to je blbosť. Alebo ja idem teda do toho snežného bajomu. Či tam niečo pre mňa nenájde, no tam. Bo sneh akože sa mi dosť hodí, keď akože s lopatami to vykopem. Alebo sa poviem pozrieť hentade, ale viac sa asi pozrieť tajto. Ja nechcem sa zabývať v nejakej snežnej hore, ja chcem zabývať v nejakej tej takejto normálnej hore. Možno sa tu nejaká tá hora objaví. Vidím asi to, čo si myslím. Áno, je to jaskyňa. Pekne. Alebo to je iba taký priechod. Toto je taký priechod. Koulu je tu veľa. To naťažím neskôr. Ale teraz by som sa chcel zabývať, nech si veci, ktoré mám teraz so sebou, by som si niekam odložil. Pekne. Keď tu budú dva, tak... dobre, mohol som to čakať, že tu budú iba dva irony. Nevadí, ja sa tam vrátim a ja by som to akože tak na budúce trošku ošéfoval. Teraz si chcem hlavne nájsť nejaký super, chcem sa zabývať, lebo ja nechcem tieto veci vlátiť vážne so sebou. Toto je také pekné prostredie. Hneď vedľa toho snežný bajom, sa mi celkom páči. Ale mohol som sa zabývať aj tej džungli, aspoň by som našiel, by sa mi aspoň podarilo nájsť nejaký ten melón. Ale to asi ne. Dobre, tak ja sa obývam asi tuto. Ne. Ideme preskúmať teda ďalej, ale najprv sa musíme jesť nekontrolujem food bar. Super, už nemám jedlo. Jak sme dopadli? Sme chudobní. No takže zatiaľ skoro hento územie, ale či tu nenájdem nejaké lepšie, ale hora je dosť veľká. Toto je pekné prostredie. Like. No, takže. Usadím sa teda tam, na druhej strane. Našiel som pekné prostredie, že by som s tou nejaký dom ten spravil, len tieto stromy by som dal akože dole. Nechcem stromy tu mať. Dvojitý vchod tu krásne urobím. Akože ja by som si
ten iron by som si z toho spravil meč, len pre dnešie krompač, takže budem niečo preskúmať. To som mohol čakať. Výborne. No. Tak si spravím tie 4 torčky, to by mohlo byť aspoň zdravé. Takto. Tak. Do česky si dám... Neulie ne, toto si dám do česky zatiaľ. Toto tiež ne. Pumpkin, toto. Postel si dám. Takto sem. Keď mi tu bude zavádzať. Nevadí. A dám si teda smeltovať jedlo. Takto, alebo pre mňa by boli tie irony, že by aspoň tak dlho netrvalo. Takto. Akože toho kovu mám. Akože ho nie. Poď smeltíčko. Takto. Tak. Dobre, takže ja vám ďakujem, že ste pozreli tento prvý part na kanáli Lolsa, ja pri singleplayeri. So mňou, s Lolsajom. Ak sa vám nejako páčilo, dajte like a u mňa sa budúce. Ahoj!